Dobrý deň, vítajte v téme. Ak si niekto myslel, že závere záver roka bude v politike nuda, milil sa. Zahrievacie kolo boli dve mimoriadne skôze parlamentu. Najprv k odvolaniu ministra vnútra, potom k Richardovi Sulíkovi a Dubaju. V centre pozornosti je aktuálne rušenie úradu špeciálnej prokuratúry a aktivita opozície, ktorá avizuje protesty. Tiež sa čaká na finálny návrh štátneho rozpočtu, ktorý by poslanci mali stihnúť prerokovať do 22. decembra. Na aktuálnej skôzi parlamentu je však množstvo zákonov, ktoré poslanci prerokujú v skrátenom legislatívnom konaní. Návrhy predkladajú aj tí, čo v minulosti zrýchlené konanie kritizovali z dôvodu, že takto sa príjmajú nekvalitné opatrenia a zákony bez adekvátnej verejnej a odbornej diskusie. Touto cestou sa vydalo aj ministerstvo zdravotníctva. Poslanci rozhodli, že návrh z ich dielne tiež pôjde zrýchlenie. Z návrhu novely vyplýva, že všeobecní lekári by nemuseli zatiaľ uzatvárať dohody o poskytovaní zdravotnej starostlivosti s pacientmi elektronicky. Dôvodom je predísť zlíhaniu dostupnosti zdravotnej starostlivosti od 1. januára. Súčasná ministerka Zuzana Dolinková ešte donedávna z opozície kroky ministerstva kritizovala. Bude mať gúraž dotiahnuť reformu zdravotníctva tak, aby to pacient nepocitil, alebo premier Robert Fico sekne rovnako ako to urobil v prípade jej predkotkine Andrej Kálavskej, ktorá pre ideové spory so smerom napokon podala demisiu. Čo bude s nemocnicami od nového roka, či z nekonečného príbehu Rásochy napokon nič nebude. Aj o tom dnešná téma s ministerkou zdravotníctva Zuzanou Dolinkovou a členkou výboru parlamentu pre zdravotníctvo Jankou Bytocigánikovou. Dámy, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. A tešíme sa, že sa nám podarilo sem dostať. Áno, <laughs> bolo to na poslednú chvíľu ale sme radi, že aj napriek technické poruche výťahu sa to podarilo takto na poslednú chvíľu. Som rád, že vás vidím v štúdiu. Začne vami, pani ministerka, otázku, ktorú určite nečakáte. Čo bude s nemocnicami po novom roku? Ja dúfam, že všetko bude zabezpečené pre pacienta tak, aby bola kontinuita poskytovania bezpečnej predovšetkým zdravotnej starostlivosti pre každého pacienta. Ako ste čítali aj v úvode, museli sme žiaľ pristúpiť k niektorým krokom v skrátenom legislatívnom konaní, prijať tie zákony v skrátenom legislatívnom konaní práve preto, že vláda vznikla 25. oktobra, aj preto, že tá predchádzajúca vláda teda nevedela asi, kedy má odísť a upozorňovali sme na to na začiatku, že jednoducho bude problém, ak vznikne vláda, ak voľby budú v septembri, vláda vznikne v oktobri, pretože problém je nielen štátny rozpočet, ale aj iné zákony, ku ktorým ja som sa dostala, keď som si sadla na kreslo ministerky zdravotníctva. uh Zistila som, že nemocnice, ktoré podľa tej optimalizácie siete nemocnic, alebo o reforme, ako vy hovoríte, mali byť zaradené do prvej kategórie, vôbec nemajú vydané rozhodnutia. Preto som aj ja musela konať tak, ako som konala už na prvú schôdzu parlamentu. Som podala teda návrh na skrátené legislatívne konanie, aby sme nemocnice zaradili do kategorizácie nemocnic, aby sme mohli plniť milník plánu obnovy, tak ako to nastavila predchádzajúca vláda, aby sme teda mohli čerpať aj peniaze z plánu obnovy. Ale zároveň som povedala aj to, že Chceme, aby bola istota pre lekárov, ktorí v týchto jednotkových nemocniciach pracujú, že nebudú odchádzať do iných nemocníc a že bude zabezpečená zdravotná starostlivosť pre pacientov aj v týchto nemocniciach, tých tzv. jednotkových, a že sa teda tam nebude ešte do konca roku 2024 rušiť rozsah poskytovania zdravotnej starostlivosti tak, ako je tomu doteraz. A to sa týka aj tých pôrodníc, o ktorých sa často diskutovalo v rámci minulého roka, že sa budú teda pôrodnice v Kráľovskom chlmci, v Snine, na Mijave, v revúcej, alebo v Partizánskom zatvárať. Čo však samozrejme nespôsob, alebo teda nerieši tú situáciu, ak už tento personál zdravotnícky sa z nemocnice vlastne odišiel alebo presunul na iné pracovisko. A v takom prípade, aby bola zabezpečená aj bezpečná pôrodná starostlivosť, ale aj iná starostlivosť, žiaľ niektoré oddelenia sa ku koncu tohto roka rušiť budú. Pani Ciganíková. No, jedna, z jednej strany musím dať pani ministerke naozaj zapravdu a považujem aj za správne aj z pozície opozície byť konštruktívna a povedať reálne. Pani ministerka musela niektoré zákony schvalovať a odsúvať ich účinnosť a to z toho dôvodu, že bývala pri, alebo predošla vláda aj tak, kde sme boli súčasťou, nedokončila svoje plány. Hovorím konkrétne o návrhu Olano, konkrétne Mareka Krajčiho, kde vlastne keby to zostalo. Oni síce navrhli zákon, ale neurobili potrebné kroky a keby to bolo zostalo v platnosti, tak by to vlastne v dôsledku znamenalo, že od 1.1. by si ľudia v podstate vo všetkých tých ma menších regionálnych nemocniciach platili všetku zdravotnú starostlivosť, lebo poisťovne ich nevedeli zazmluvniť. Okrem iného by to toto znamenalo. Považujem za absolútne perfidné, že práve hnutie OLANO e, a títo ľudia si potom ko kopali tam do pani ministerky, ktorá v podstate v, tomto, v tejto jednej téme zachráňovala situáciu. Dobre, len, Na druhý... Na kraj, čo máme, je pani ministerka už treťou v poradí. V poriadku, ale tento zákon bol navrhnutý pred dvoma rokmi. Robilo si Olano na tom veľké PR. Ide o to, že aby keď pacient má nárok na nejakú zdravotnú starostlivosť do nejakého termínu, čo, čo zákon o optimalizácie siete nemocnic určuje, tak aby poisťovňa bola povinná pokiaľ mu v tom termíne nedodá daný výkon, aby bola povinná to zaplatiť tento výkon zahraničí, čo znie super, je to aj dobré, ale je to dobré v prípade, ak máte infraštruktúru vytvorenú. My, my za dva roky sme sa nepohli, my sme nenapojili do toho nemocnice, poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, čiže dnes neexistuje register kapacít a toto okrem iného by teda spôsobilo, že, že nie je možné to realizovať. Obrovské financie nášho zdravotníctva by išli do zahraničia a zároveň pacienti by si museli platiť za zdravotnú starostlivosť. Toto treba povedať práve preto, že som z opozície a treba normálne pomenovať fakty. Na druhej strane myslím si, že to nebolo treba od, odkladať o rok, stačilo o pol roka. Tak ako je iné opatrenie, ktoré vláda robí, myslím si, že si to trošku uľahčuje. Majú pravdu v tom, že veci treba posúvať. Ale bola by som poctivejšia v tých termínoch. Myslím si, že na niečo, na čo napríklad poisťovne sa pripravovali už dva roky, z časti aj poskytovateľia, minimálne tá súkromná časť, tak na to naozaj stačí pol roka, aby sa to stihlo. A teraz nehovorím len o tomto jednom zákone. Čiže bola by som radšej, keby trošku viac sa tlačili, tlačilo na to, aby poistenci, aby pacienti dostali konečne nejaké zlepšenie, ktoré aj pocitia. Kedy ho, kedy ho teda pocitia? No, treba povedať ešte v tom zákone, že áno, jedna vec bolo, že zaradenie nemocníc, druhá vec bolo to odloženie tých čakacích lehôd. A vy ste síce povedal, že po pánovi Krajčím boli ešte viacerí, alebo dvaja ministri zdravotníctva, alebo aj pán Heger, keď hovoríme, že bol zastupujúci, alebo poverený riadením ministerstva zdravotníctva, ale oni si hnutie Olano si v roku 2020 robilo predvolebnú kampaň na tom, že povedalo, že na onkologické vyšetrenie sa bude čakať na Slovensku maximálne 14 dní. Toto vyšlo v ich veľkej kampani. Rozhodni to a napriek tomu je rok 2023, za chvíľku 2024. Ale politici, a stále. Ale z majú množstvo kampaní, a takže... a stále, stále toto sa nedokázalo doručiť, Napriek tomu, že teda zákon bol prijatý v roku 2021, máme teraz o dva roky neskôr a presne nemáme nastavené tie registre ani spojenie medzi zdravotnými poisťovňami, Národným centrom zdravotníckých informácií a nemocnicami, aby sa dokázali zdieľať tie dáta na tieto čakacie lehoty. A preto bolo potrebné to odsunúť. Ja súhlasím ale s tým, že pokiaľ budeme a ja budem určite rokovať so zdravotnými poisťovňami a tento rok chceme využiť na. To, aby sme našli spôsoby, že ak sa to bude dať spustiť aj skôr, tak som pripravená a ochotná spustiť tie čakacie lehoty aspoň na niektoré diagnozy, teda aj skôr, aby pacienti mali garantovanú tú dostupnú zdravotnú starostlivosť aj skôr. No, na druhej strane, pani ministerka, na tvojom mieste by som moc nehovorila o tých nesplnených sluboch, lebo hlas sluboval nižšie ceny potravy na energii, tak to si pozrem. Ale k tomu ešte, čo ste sa pýtali, pán Král, ja považujem ešte za chybu jednu vec a to sú tie pôrodnice. Rozumiem, že po, politicky je veľmi neaktraktívne povedať ľuďom, že teda máte tu 20 rokov pôrodnicu a ja vám ju ruším. Ktorýkoľvek politik, minister to spraví, musí veľmi veľa vysvetľovať, pretože väčšinou to tí regionálni politici zneužívajú na, na to, aby chodili medzi ľudí a ubezpečovali. Ja vám vybavím, že tu pôrodnica zostane. Ale bavme sa o číslach a o realite, keď medzinárodné štúdie naozaj o stovkách tisíc pacientov a, a, a dlhoveké hovoria o tom, že radikálne sa zvyšuje riziko narodeného dieťaťa alebo dokonca matky pri uh, tom, keď sa robí menej, menej pôrodov. Uh, tieto štúdie hovoria o tom, že by tých pôrodov malo byť minimálne 1200 ročne, aby ten tím pôrodný bol natoľko zohratý a pripravený na všetky rôzne raritné uh, chyby a, a, a problémy, ktoré sa vyskytnú, že zvládnu aj takéto situácie. Ako náhle toto číslo koles? Sa prudko sa zvyšuje riziko. Keďže my sme malá krajina, tak odborníci sa dohodli, že dobre, nebude to 1200, bude to 800-900 pôrodov. Na tomto teda bola zhoda v odborných spoločnostiach. My máme ale pôrodnice, kde sa nerobí ani 400 pôrodov. A napriek tomu politici nevedia povedať, nemajú tú odvahu povedať, túto nebudeme riskovať život tých mamičiek a tých detí, lebo ten občan to nevie. On nevie, že, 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 ide riskovať život vlastného dieťaťa. A keby to vedel, tak určite ide ďalej. A na to sme tu my a naša zodpovednosť. A ja si myslím, že tu máme aj s pani ministerkou zhodu. A tam som čakala možno trošku viacej odvahy, lebo to, čo sa ruší, to je z, z, z iniciatívy práve tých majiteľov, práve tých súkromníkov. Ale že by štát povedal, no tak počúvajte, keď robíte menej ako 400 por porodov, to už naozaj ohrozujete život e, mamičky, dieťaťa, Proste toto musíme presunúť, toto oddelenie niekde vedľa, kde sa potom bude robiť tých, tých výkonov viacej. Posledná veta je to ako keď hráte tenis. Keď ho hráte dvakrát do dňa, trénujete, tak budete oveľa lepšie hrať, ako keď budete... Ja neviem, máme pôrodnice, ktoré robia menej ako 300 pôrodov, čiže ani raz za deň nemajú pôrod. No dobre, tu je ale jednak samozrejme, uh, zdravie občanov a ľudí na prvom mieste, na druhej strane uh, aj, aj stratifikácia, reforma, nazvime to akokoľvek. ale tu sa chcem spýtať, pani ministerka, máte na toto politickú vôľu? Ja som aj v tom úvode nadviazal práve na uh, pani ministerku Kálavsku ešte z poslednej vlády uh, Smeru. Uh, veľmi živo si pamätám, ako obieháva jednotlivé politické strany, kluby a tak ďalej, napriek tomu, že aj deklarovali pomoc, tak na konci uh, bola ľudovo povedané zarezaná, skončilo to tým, že, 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 podala demisiu. Pretože ľuďom sa táto téma vždycky veľmi ťažko zdôvodňuje. Každý chce mať tú zdravotnú starostlivosť čo najbližšie a tak ďalej. Čiže máte na toto, na tú reformu, politickú podporu a v akom finálnom znení chcete predložiť? Poviem aj, odpoviem aj na to, ale iba nadviažem ešte túto, čo hovorila Janka Bito Ciganíková, že áno, súhlasíme s tým, že prax robí majstra. Samozrejme, čím viac výkonov robíte, tým ste v tom lepší. Ale treba povedať, že zase sme tu uh, zdedili alebo zostalo to nedorobená sieť napríklad záchrannej zdravotnej služby a dopravnej zdravotnej služby, že v prípade, ak my v tých nemocniciach, o ktorých sa hlavne hovorilo, že by sa mali rušiť od 1.1.2024, nemáme zabezpečenú tú dopravnú službu pacientky, ak sa náhodou niečo stane, začne akutne rodiť, že my nevieme ju dopraviť do nemocnice, ktorá je tá vzdialenejšia, pokiaľ sa tá nemocnica zatvorí. A toto bol aj tiež jeden z dôvodov, a bolo to dokonca aj stanovisko alebo žiadosť požiadavky asociácie nemocníc Slovenska aj štátnych nemocníc, že pokiaľ nemáme zabezpečenú záchrannú zdravotnú službu, preklady pacientov z jednej nemocnice do, druhého, do druhej, tak nemôžeme spustiť tú spustiť tú optimalizáciu siete nemocnic úplne tak na tvrdo od 1.1.2024. A preto bol dôvodom aj ten čas, že ja som si vyžiadala, aby sme ešte zachovali čo najväčší rozsah zdravotnej starostlivosti v tých nemocniciach najnižšieho Čiže, typu. Takže plné poskytovanie zdravotnej starostlivosti na pozadí. Ja bude nehovorím, prebiehať, že to reforma. bude úplne. Up... Áno, tá reforma musí pokračovať, pretože to je milník plánu obnovy. A tu vlastne budem pokračovať aj v tom, čo ste sa pýtal, že či je tu politická podpora na to. No ja musím povedať, že predseda vlády pri podpise koaličnej zmluvy deklaroval, že tie reformy, ktoré boli schválené ako milníky plánu obnovy, musíme v nich pokračovať, pretože inak samozrejme ohrozíme čerpanie a do zdravotníctva vyše 1, miliard, 1, miliardy eur, keď by sme náhodou mohli mať ohrozené, tak asi by to bol trošku problém, napriek tomu, že prepočte na to, koľko peniazy do zdravotníctva potrebujeme, je to možno, že malá čiastka, ale napriek tomu máte 1 miliardu alebo nemáte, tak je to na Slovensku aj koaličný, dávam slovo, ale ešte otázka, aj tretí koaličný partner SNS je s týmto oka? Tak budeme o tom rozprávať samozrejme. My sme, my sme alebo koalícia, ktorá nebude si svoje spory alebo prípadne nedorozumenia riešiť pred kamerami, ale zatiaľ sa vieme rozprávať s zatvorenými dverami a vieme si to, čo máme nejaké problematické alebo rozdielne názory komunikovať s zatvorenými dverami. No, veľmi rada by som týmto slovom verila. Ja mám aj tendenciu e, pani ministerke dôverovať, nakoľko je v sektore už veľmi dlho a komunikuje za rôzne e, zdravotnícke združenia. Ale na druhej strane, presne ako vy ste na začiatku hovorili, e, aj pani ministerka má nejakých šéfov a tí šéfovia sú jednoducho socialisti, populisti, ktorí e, budú mať problém s bolestivými reformami, lebo to tak bolo za 12 rokov, čo vládli. A aj tie kroky tomu nasvedčujú. Lebo áno, súhlasím, že nedá sa spustiť naplnotá Forma. A ako som povedala sama od seba na začiatku, je to aj dôsledok toho, že tí, ktorí mali to zdravotníctvo na starosti, tak síce prijali akože zákony, ale neurobili nič pre realizáciu. Tuto súhlasím. Na druhej strane ale treba povedať, no vyhovárať sa na to, že nemáme sieť záchrannej zdravotnej služby, ale dopravnej, to je pravda. To, to tak je, ale my sa tu bavíme o piatich pôrodniciach možno. Z toho, Menšia časť sú štátne, ak vôbec, ani, ani presne neviem teraz, kto čo komu patrí. Podstatné je, tam sa predsa dá zaplatiť pár korún navyše za dopravnú službu. Toto je možno aj dobrá správa pre, e, e, pre divákov, že to nie je tak, že zruší sa nejaké oddelenie, teraz jedno či pôrodnica alebo iné, a oni ne, budú musieť niekam cestovať. To je tak, že... že e, v podstate to budú suplovať dopravná zdravotná služba, ktorá ich odvezie. Už teda bude mať nejaký personál a tak ďalej, alebo dokonca záchranná služba. Čiže oni sa dostanú k tej zdravotnej starostlivosti, len zároveň k tým kvalitnejším týmom. No a toto sa nedeje. Nedeje sa to, že by sa znižovalo počet tých oddelení, ktoré riskujú životy pacientov. Teraz sme sa bavili o porodniciach. Predstavte si, keď som pozerala prípravu tej stratifikácie, veľmi oceňujem, že pani ministerka má v tíme ľudí, ktorí od začiatku robili na optimalizácii nemocnica vedia naviazať. Ale keď som si pozerala tú prípravu, my naozaj máme výkony, ktoré by sa mali podľa tých medzinárodných štúdí robiť 100 krát za rok. Sú to výkony na mozgu alebo na srdci, ktoré sú teda naozaj životohrozujúce. A my máme oddelenie, kde sa robia 4 krát za rok. To sú že trofejné výkony. To si tam nejaký primár povie, že A, ja chcem mať teda čiaročku, tak to urobí, ale to je vyslovene riskovanie životov. Toto sa dá zmeniť hneď. S tými porodnicami takisto sa to dá zmeniť. nie všetko, ale dá sa. Dobre, ja len nadviažem, aj, aj, aj na to nadviažem, čo ste aj vypovedali, že áno, kreslo ministra zdravotníctva je vždy horúce, je to jedno z najčastejšie meniacich sa najvyššia fluktuácia ministrov. Tam je tam samozrejme okrem nielen politických, ale samozrejme aj, aj iných vplyvov veľmi veľa vždy na ministrovi, ako to nejakým spôsobom ustojí. Dobre, pani ministerka, chcel som sa ale spýtať, neexistuje nejakým spôsobom nejaký iný návod na, na riešenie tých problémov, ktorí sú tu, ale treba iba tá cesta zlučovania alebo rušenia? Nie je tam nejaký iný návod, ako, ako keby nejako z tohto výzvon? Ako myslíte, návod na zefektívnenie činnosti nemocníc? nemocnic? No, ja tu možno poviem to, čo hovorím dlhodobo, aj či už to bolo pri stratifikácii alebo optimalizácii siete nemocnic, že za mňa nebolo kľúčové úplne za, začať robiť alebo reformovať to zdravotníctvo reformou nemocnic, ale mali by sme sa viacej sústrediť na tú ambulantnú zdravotnú starostlivosť. Hovorím to opakovanie za mňa aby sa malo gro zdravotnej starostlivosti poskytovať. A asi nie iba za mňa. V ambulantnej zdravotnej starostlivosti tam potrebujeme motivovať ľudí, aby robili, aby chodili a otvárali si ambulancie v regiónoch, aby možno 80 výkonov sa robilo práve v ambulanciách. A na základe toho potom môžeme hovoriť, že už tie nemocnice môžeme nejakým spôsobom e koncentrovať, alebo teda tie zdravotné výkony potom sústreďovať do nemocnic špecializovaných. Ale už sme sa takto rozhodli, hovorím, je ja to milník plánu obnovy, budeme, a my sme sa aj zaviazali v programovom vyhlásení vlády, pokračovať v optimalizácii siete nemocnic. Je našou ambíciou len to robiť tak, aby nebola ohrozená dostupná a bezpečná zdravotná starostlivosť každého pacienta, ktorý sa do tej nemocnice potrebuje dostať. Čiže chceme ale napriek tomu aj tento rok už pracovať aj na tom zefektívnení ambulantnej zdravotnej starostlivosti. Je pripravený tzv katalóg výkonov, to je lepšia motivácia platieb pre ambulancie, ale zároveň budeme aj očakávať od tých ambulantných lekárov alebo vyžadovať od nich, aby boli odmeňovaní na základe nejakých kvalitatívnych ukazovateľov, konkrétne za vyliečenie daného pacienta, aby sa netočili iba pacienti, tým, že budú mať možno vyššie odmeny alebo vyššie úhrady za tie výkony, tak aby aj tá liežba pacienta bola oveľa, oveľa efektívnejšia. Dobre, ja len ešte doplním, že pri tej konkrétnej reforme a pri tých návrh, ktoré ste aj teraz povedali, je to vždy o tom, alebo respektíve je to o tom, že ministerstvo zdravotníctva prichádza s nejakými návrhmi mm. nejakých riešení, to znamená, že prichádza s tým úrad alebo úradníci zdravotníctva ako takého, alebo je to aj v komunikácii s tými jednotlivými nemocnicami a s tými ľuďmi, ktorí robia ten dennodenný výkon, lebo potom sme svedkami toho, že sa predstaví nejaká mm. reforma, hneď v ten deň niekoľko tlačových konferencií, niekoľkých riaditeľov nemocní. S nami to nikto nekonzultoval, rozhoduje sa o nás pre, bez nás niekde pri stole. Podriť sa, to je presne to, čo ja môžem povedať, že strana hlas, z ktorej ja teda je naozaj strana regiónov a my sme si pred každým jednými voľbami, ale nielen pred voľbami, ale teraz po voľbách naozaj každý voľný čas, ktorý máme mimo riadenia rezortu alebo schôdze parlamentu, sa stretávame s ľuďmi v regiónoch, komunikujeme tie problémy z dola, pýtame sa na problémy ľudí z regiónov a preto my určite to komunikujeme s uh, regiónmi. A chcem povedať, že aj predtým, ako ja som dal do skráteného legislatívneho konania tú optimalizáciu siete nemocníc, sadla som si so zastupcami nemocníc, zdravotných poisťovní, samozprávnych uh, krajov, primátorov, starostov, aby som vedela, aký je, aký je ich názor, aká je ich väzba na to, aby sme to posunuli a presne bolo to rozhodnutie veľkej skupiny ľudí a zastupcov, ktorí v zdravotníckom sektore pôsobia aby dok a zároveň aj, tých sam aj tej samozprávy, pretože pre mňa je samozpráva kľúčový partner v tom, aby primátori dokázali svojim občanom vysvetľovať potrebné kroky, či sa to týka ambulantnej pohotovostnej služby alebo optimalizácie siete nemocnic, alebo teda všetkých tých krokov, ktoré budem robiť, čiže za mňa určite nie len od zeleného stola, aj keď niečo musíme prijať centrálne, ale na základe teda tých podnetov, konkrétne ak hovoríme o zdravotníctve, tak tých stakeholderov alebo asociácie organizácií pôsobiacich zdravotníctv. Pani Cigarníková, krátka reakcia, chcem sa ešte dostať k pediatrom. A veľmi ocenujem komunikáciu so sektorom. Nakoniec pani ministerka aj predtým bola súčasťou takejto komunikácie dlhé roky a vie, aké je to potrebné. Je to naozaj tak. Bez toho to sa nikto nepohne. Nikto nie je tak múdry, aby vedel hovoriť za všetkých. Jedným dychom ale dodávam, že tá komunikácia musí byť vždy prítomná. Napríklad pri záchrankách, pri nastavení záchranného systému, tam prišlo k fatálnym chybám a ja chcem vyzvať pani ministerku, aby tento materiál stiahla, pretože aj Asociácia nemocnic Slovenska a iní odborníci sa ozvali, že je to katastrofálne výsledok a teraz nie kvôli uh, univerzite, ktorá tento, túto mapu robila, ale kvôli zlému zadaniu a treba to naozaj prerobiť. Nemôže sa nám stať, že v celom okrese návestovo nebude ani jedna záchranka. To predsa takto nemôže fungovať. A musí to ísť ruka v ruke s optimalizáciou. A aby som bola rýchla, aby sme nezdržovali ďalšie témy, tak tým ambulanciám toto považujem za ďalšiu výhovorku. Áno, je treba riešiť aj ambulancie. Ale povedať, že ja nemôžem robiť nič s nemocnicami, kým neupracujem ambulancie, to predsa absolútne fakticky, prakticky to nesedí. A to z toho dôvodu, že my vieme, že na fungovanie ambulancie predsa potrebujete zdravotnú sestru, potrebujete lekára a zdravotnú sestru. Nám chýbajú tisícky zdravotných sestier. Hovorí sa, že aj lekárov, ale lekárov máme len zle distribuovaných. A to tak, že množstvo ich máme napríklad v nemocnici. Ja sama som slúžila na oddelení, kde bolo 17 sestier a 36 lekárov z toho dôvodu, že pre nedostatok sestier sa polovica oddelenia zavrela, ale všetci lekári zostali pracovať. A toto treba riešiť. A, a potom, čo chcete tie ambulancie, kto tam má byť, keď tých lekárov a sestry nemáme? Keď, spýtať, keď najprv nezavrieme tie oddelenia, kde jednoducho o 12. už nikto nie je a lekár tam má jedného, dvoch pacientov za celý deň a ja sama som na takýchto oddeleniach slúžila niekoľkých. Toto je vypuklý problém, bol to vypuklý problém aj, aj uprostred tohto leta alebo mm. k záveru mm. leta, týkalo sa to aj pediatrov, čiže to sa aj nadviazem na to, ale samozrejme aj zdravotných sestier a zdravotníckého personálu ako takého, ale toto nadviažem, vy ste to tiež kritizovali, presne tak pediatri vtedy hrozili výpovediami, čiže kde chcete, ako toto chcete nejakým spôsobom zlepšiť, ako chcete zabezpečiť, lebo je to aj dlhodobý proces. Ja nehovorím úplne, že treba teraz riešiť ambulantný sektor, iba dopoviem na alebo reagujem uh -huh. na, na toto, že my už. Ja mimo, sa zhodujem, že treba, aj. mimo tých uh, nemocníc, že treba to robiť samozrejme súčasne, Mysl myslela som si, že skôr bolo treba začať tými ambulanciami, už to robíme súčasne, je to v poriadku. Napriek tomu aj na základe toho, čo som hovorila v predchádzajúcej odpovedi, s tým, že ja rozprávam s tým sektorom, aj teda uh, z, v rámci regiónov my nemáme uh, úplne zhodu na tom, či naozaj všetci tí lekári, ktorí uh, sa budú, keď sa budú zatvárať jednotlivé oddelenia, nám prejdú do toho ambulantného sektora. Takže toto úplne nie je také jednoznačné, že musíme najskôr pozatvárať niektoré oddelenia, pretože potrebujeme dostať lekárov alebo sestry do ambulancií. K záchrankám poviem iba jednu vec. Naozaj ja som prišla na rezort, kedy bolo zadaný, uh, zadanie uh, milníku plánu obnovy. Bola zadaná analýza, ktorú mala vypracovať Žilinská univerzita. Tá, univerzita sa, teda tá analýza sa vypracovala a na základe toho, pretože sme zase potrebovali plniť milník plánu obnovy, sme museli dať takúto uh, túto analýzu, ktorá je vlastne v zásade matematický model. Potrebovali sme ju pustiť von, ale určite sa bude upravovať. Ja som to komunikovala aj vo vzťahu teda k verejnosti, že podľa toho, ako budeme meniť a optimalizáciu siete nemocníc, pretože tie nemocnice sa každý rok budú nejakým spôsobom môcť rekategorizovať a táto sieť záchraniek má byť vlastne oberená uh, v má byť vypísané až v júli roku 2025, takže to sa bude určite ešte meniť. a ešte k tým aj upokoliť, všetkých, že záchranky sa zatiaľ nebudú rušiť a všetko zostane tak, ako uh, do toho boli roku 2025, ako je to doteraz. Čo sa ano? týka pediatrov, uh, ja komunikujem Ďakujem s hlavnou odborníčkou pani doktorkou Prokopovou. Dohodli sme sa zatiaľ na tom, že teda tí, ktorí podali výpovede z ambulantnej pohotovostnej služby, ich stiahnu. V rámci programového vyhlásenia vlády máme pripravenú reformu alebo chceme robiť reformu celej tej siete pediatrickej ambulantnej zdravotnej starostlivosti. Ja súhlasím s tým, že samozrejme sú prestarnutí, potrebujeme, ak sa dá skrátiť tie ordinačné hodiny, ja ich v tomto podporujem do 8, pretože sú analýzy, že málo pacientov chodí medzi 8 a 10 na pohotovosť, ale zároveň budeme od nich vyžadovať, aby tá ambulantná zdravotná starostlivosť počas dňa bola rozložená na 5 dní v týždni, aby sa každý pacient, detský, ktorý sa potrebuje dostať do ambulancie, dostal aj počas dňa a potom sme tým pádom znížili tlak na tú večernú ambulantnú pohotovostnú službu. Tak, máme ešte približne minútu, dávam ešte priestor obidvom. Nedá mi neobísť väčšinu tému sochy, pretože som bol aj na niektorých výboroch, aj vy ste tam boli, ešte keď v minulosti bol aj pán Heger ako zastupujúci minister a tak ďalej. Či to bude s plánovnou, to sa to nestíha. A nie tak dávno, pred pár dňami, uh, som sa teda dočítal správu, z ktorej vyplýva, že ten napríklad z možno nič nebude, že sa to presunie niekde do Ružinova, takže toto už je nejaký finálny variant. To uvidíme. Ja som ešte žiadnu takúto finálne rozhodnutie neurobila. Určite sa ho dozie prvý, ako to komunikujem pán premiér a vláda. Ja čakám aj na závery Najvyššieho kontrolného úradu, ktorý analizuje celý ten projekt výstavby rasoch. A okrem toho sa robí aj štúdia v rámci bratislavskej takzvanej malej optimalizácie siete nemocnic na základe toho, ktorá, ktorá lokalita, ktoré miesto alebo ktorý projekt nám vyjde úplne najefektívnejšie a najlepšie. Na základe toho sa aj ja rozhodnem a predložím materiál na vládu. Záverečné slova. Ja si myslím, že toto je trošku už akože úplne, zbytočné, ale toto sa už robilo x krát, tak to poviem, čo vláda, to, to, bol, to sa zisťovalo, kde teda má byť tá národná nemocnica. Eza aj z podpory výstavbu národnej nemocnice. Už teraz môžeme pani minister... už bude kdekoľvek. už teraz môžeme pani ministerke povedať, že budeme sa snažiť byť v tomto konštruktívny. napríklad my by sme asi nesúhlasili s miestami Rásoch, a to preto, lebo sú hneď vedľa Borov a nedáva z pohľadu občanov Slovenska, ktorí prichádzajú od Vajnor, nedáva žiadnu logiku mať dve nemocnice na druhom konci Bratislavy. Čiže nie napríklad by sa Ružinou, alebo Petržalka, lebo Vajnory skôr možno, že tento smer by sa mi teda páčil viacej. Pozrieme si tie analýzy. To, čo vieme, je, že má byť čo najmenej budov, čo najviac koncentrácie. Vieme, že máme tú súkromnú nemocnicu a aj my, VZS, sme fanúšikmi trhu aj v tom zmysle, že nech niekto tomu súkromníkovi konkuruje. Posledná veta, toto totiž zvýši kvalitu v zdravotníctve, aj platy v zdravotníctve, pretože spoločne tieto nemocnice budú bojovať o personál, kvalitou a službami a samozrejme aj o pacientov správa pre ľudí. Uvidíme, ako to napokon dopadne. Bola to veľmi svižná debata. Dámy, ďakujem pekne, že ste boli hostkami relácie téma. Ďakujeme veľmi pekne, pekný deň. Ďakujeme deň. za pozvanie a prajeme pekný deň. Pekný deň aj vám a teším sa na vás zajtra v téme o 12.30 s ministrom spravodlivosti Borisom Suskom. Téma USP a zmeny v trestných kódexoch. Teším sa na vás zajtra o 12.30. Pekný deň.